Pokiaľ chceme pridať novú kategóriu produktov, klikneme v zozname na kategórie a vyberieme ľavé a horné menu. Rozklikneme si ho a tu už vidíme hlavné kategórie. Keď sa pozrieme na e-shop, sú to tieto. Ak chceme pridať hlavnú kategóriu, tak v tomto ľavom hornom menu klikneme na plus, zadáme názov a zvolíme typ stránky stránka s produktmi. Stránku môžeme uložiť. Až keď sa pozrieme, vidíme tú novú kategóriu. Takže keď sa preklikneme späť na e-shop, obnovíme si ho, už je tu. Ak chceme zmeniť jej poradie, klikneme pri nej na túto dvojitú šípku, klasický drag and drop, potiahneme ho napríklad na prvé miesto, obnovíme si to a kategóriu máme na prvom mieste. Ak chceme vytvoriť podkategóriu v nej, tak teraz pri nej klikneme na plus a máme znova novú kategóriu. Opäť zvolíme stránka s produktmi, dáme uložiť. Kategória môže mať svoj náhľadový obrázok, takže dáme pridať a máme dve možnosti. Buď dáme nahrať zo správcu súborov, dostaneme sa do tohto správcu, kde sme si už predtým obrázky nahrali a vyberieme jeden z nich. Vidíme, že obrázok už je tu. Dáme uložiť. Pridali sme teda pod kategórii test obrázok. A keď si obnovíme stránku, tak nová podkategória už obsahuje, teda naša nová kategória už obsahuje podkategóriu test aj s obrázkom. A pri tom obrázku, ak ho chceme vymeniť, môžeme ho odstrániť a pridať môžeme aj tým, že priamo nahráme obrázok z počítača. Čiže dáme nahrať, vyberieme nejaký obrázok a opäť uložíme. Obrázok tým pádom máme zmenený. Obrázkov si môžeme dať sem aj viac. Môžeme si zvoliť potom, ktorý chceme mať ako hlavný, prípadne zoznamovací. Môžeme ich meniť. Je to plne na nás. Keď kategóriu nepotrebujeme, nechceme, aby sa zobrazovala na e-shope, ale chceme si ju tu ešte zachovať, stačí odkliknúť, zobraziť na e-shope, dáme uložiť. Tu už vidíme, že sa zmenil aj font a naša podkategória nám už zmizla, hoci stále máme tu v administračnom rozhraní. A pokiaľ to chceme už úplne vymazať, dáme odstrániť kategóriu. V tejto chvíli odstraňujeme túto našu novú kategóriu, takže odstraníme aj s podkategóriou. Dávam áno. Bola odstránená, teda keď stránku obnovím, kategória nám zmizla.